Žehnám vám pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Predtým ako odídeš, vypočuj si tento príbeh, zaujme ťa to. Predtým než začneme, ak to máš na srdci, zdieľaj to. Ďakujem. Tak začíname. Bol raz jeden služobník Pánov a prišiel k holičovi. Keď sa začal zhovárať s holičom, začal mu kazať o Bohu. No holič mu odpovedal: Ja neverím, že Boh existuje. Ak by existoval, prečo je také zlo na svete? Ľudia sú veľmi zlí. Ak je Boh, prečo to nezmení? Služobník Pánov, keď vychádzal z holičstva, stretol jedného pána s veľkou bradou a s veľkými vlasmi. Poprosil ho, aby ho nasledoval. Ten pán ho posluchol. Keď došli do holiča, Ježišov služobník povedal holičovi: Ja neverím, že existuje holič. A holič odpovedal prečo. Bol v šoku. Pánov služobník mu odpovedal holičovi: Ak by existoval holič, neboli by ľudia s veľkými bradami a veľkými vlasmi. No holič odpovedal: No je to chyba ľudí, že nedojdu do môjho salónu sa ostrihať, a to neznamená, že neexistujú holiči. Služobník Pánov odpovedal holičovi: Áno, dobre ste odpovedali. Ani Boh nie je vinný, že ľudia sú zlí. A prečo nie je Božia vina, keď my ľudia neprichádzame k nemu? A šokovaný holič si potom uvedomil, že Boh existuje, len on bol neveriaci a nikdy neprišiel pred Pánovu tvár, aby vedel, že existuje Boh, ktorý ho veľmi miluje. Vidíš, Boh existuje a dneska prehovára k tebe a volá ťa. Neurob tú istú chyby, ako ti za dní Noáha neverili a potom všetci zahynuli. Preto ak si neprijal Pána Ježiša za svojho spasiteľa a kráľa, nečakaj, zajtra môže byť neskoro. Dneska je tvoj víťazný deň, priď pred Pánom a vyznaj ho za Pána a kráľa tvojho života a pros ho, aby vstúpil do tvojho srdca a garantujem ti, že príde. Boh ťa žehnaj, ak to máš na srdci, zdieľaj to, prosím, ďakujem.